Šestku. A už si tam pri sebe nechaj a nájdi vrchné. Dobre, ja tu do bende nechám a nepôjdem, že nájdem priniesť spasenie to určite. Áno, to je to preto bolo aj taký. Milan, jebe ti. Čo? Nie. Taký objekt momentálne, že... Ja som paparáci novodobý. To je minimálne odkaz, čo? To minimálne... Verko má na tie korhely. Verko. Áno. Vidíte, chalani. Ja ešte ostám. Chodí. Nie tam sliny, nie. A dobre, dávaj im sliny, však tvoje žena. Nech pozri sa do tunela. Ulej mu dosť tam. Zapáči. Jedine, ak si ulej dostám, prečo nedostaneš? Načunkuj sa tam. Dobre, no. Nie, Fero. To je krása. A čo dostal? Nikto tu nepije fľaše, len ty ako... Fuj, ako. A nikto tu si nesere do vetra. Jako ja. Fero. Fero. No, asi by som mohla Zober mu to fľašu. Fero, tu to. Fero, tu pijem. Ty koľko ty si s kým? So mnou či proti? Ježišmaria. Ja sa tu nedopíte, To je moje, to nechaj. Preboha. Fuj, to je hrozné, to čo robíte, Fero, pána Boha, Fero, pána Vera. Zachovaj paniku, ty ho, sa sme v strese. V divokom západe, všetko a nič. Ja som mal tyčinky, pivo, hoď mi ešte prídu. Milan, to sa natáčaj. Hoď Hobby! frisbee. Fero, hoď frisbee, to stojí za to. To sú hobbies a nie frisbee. Hobby, to úplne jedno, proste to hoď. A ty to natáčaj. Maga! No ty mi tamto natáčaj frisbeeho. Baba, že to maga? Keby to vedia chytať, tak ju chytíš. Ty čo?